Na potulkách za relaxom a príjemne prežitými víkendami sme sa tentokrát, milí televízni diváci, vybrali do Zvolenskej Slatiny. Vybrali sme si penzión Zlatý Dukát, ktorý nás naozaj očaril nielen svojou polohou, ale hlavne službami, ktoré ponúka. Viacej neprezradím, o čom by predsa bola naša relácia Relax. Vitajte pri jej sledovaní. Zlatý Dukát vás milo privítajú už pri vchode. Predtým však môžete zaparkovať vo dvore penziónu, kde bude vaše auto v bezpečí. Na recepcii vám odporúčia najideálnejšie ubytovanie. Vybrať si môžete z 2 až 5 lôžkových izieb. V cene dvojlôžkových sú aj raňajky, takže vo Zvolenskej Slatine hladní určite nebudete. Ak milujete internet a neviete sa bez neho pohnúť ani na krok, aj na takúto maličkosť v penzióne mysleli. Online môžete byť na izbe, v reštaurácii, ale aj na terase. Zlatý Dukát proste pre svojich klientov ponúka len to najlepšie. Ja som si všimla, že váš penzión sa nachádza v naozaj krásnom prírodnom prostredí. Dá sa tu aj niekde poprichádzať, poprípade máte pripravené pre svojich návštevníkov nejaké zákutia tajné? Áno, najmä pre rodiny s deťmi. Tu máme krásnu záhradu, v ktorej teda deti sa môžu veľmi vyžiť. Máme šmýkačku, trampolínu, môžu si pobehať, pieskovisko. Je super, že myslíte na našich najmenších, ale predsa len ja som prišla s partnerom a chcela by som si tento víkend užiť a samozrejme sa aj zabaviť. Čo ponúkate? Čo ponúka Zvolenská Slatina? Rada vás pozývam do našej vinárne, kde máme špecialitu, ktorou je laserová strelnica. Dúfam, že sa dobre zabavíte pri strieľaní. To je takmer skutočná polovačka na rôzne druhy zverí, jelene, kačice, dá sa urobiť polovačka v zime, v lete, stačí si len vybrať a samozrejme ešte môžete využiť naše športové aktivity, ktorou sú ping-pong, badminton, biliard, šípky a rôzne iné. Zaujímavosťou tohto penziónu sú tradičné slovenské jedlá a labužnícke špeciality zo slovenských regiónov. Určite si nenechajte ujsť v tom, ktorom období husacie, kačacie či poľovnícke hody. Mne už netiekli slinky. A čo je dôležité spomenúť? Ja som si všimla, že v tej vašej záhradke pestujete rôzne krásne druhy zeleniny. Aj z nej varíte? Samozrejme, týmto sme tiež ako známi, že všetky druhy šalátov a zeleninku a niektoré druhy ovocia, bobuloviny využívame z našej biozáhrady. To je taká rarita, že naši kuchári si špeciálne vždycky pri príprave svojho jedla môžu ísť natrhať z našej záhrady všetko, čo potrebujú. Zlatý Dukát má svojou polohou neobvyklé pozitíva, a to najmä krásne priestory v exteriéri. Veľká záhrada vám ponúkne cez leto príjemný priestor pre grilovačku a zábavu s deťmi. Na terase si môžete usporiadať rodinnú oslavu, pochutnať si na dobrom víne vo vinárni, alebo tu môžete prežiť svoj najkrajší deň, svadbu. Čo všetko potrebujú mladí ľudia na to, aby sa tá svadba tu dala u vás uskutočniť? To je veľmi dobrý nápad. Áno, organizujeme svadby nielen v interiéri, ale aj v exteriéri nášho penziónu. Môžeme urobiť svadbu v interiéri s kapacitou do 70 osôb a v exteriéri neobmedzenie, nakoľko naša záhrada spĺňa na to všetky predpoklady v letnom období samozrejme, ale pokiaľ by sa stalo, že v prípade dobrého počasia, pokiaľ by sa stalo, že počasie nevyjde, tak je to možné presunúť všetko do interiéru nášho penziónu. Viete pripraviť takúto veľkú udalosť, tak povediac na kľúč, že sa nemusím starať o nič?
Samozrejme, veľmi radi pre vás organizujeme všetky potrebné podrobnosti a drobnosti k tejto krásnej udalosti životnej. Vieme zohnať hudbu starejšieho, kvety, takisto výzdobu a pripravíme pre vás kompletné menu, všetko, o čo nás požiadate. Počas celého roka oživujú svoju dennú ponuku o sezónne jedlá a tak si môžete pochutiť na držkových, baraních, brinzových či zapekaných špecialitách. Stačí už len prísť a vychutnať si tieto služby plnými dúškami, tak ako sme to urobili my. Penzión Zlatý Dukát sa snaží byť svojim zákazníkom čo najbližšie. Radi si vypočujú návrhy svojich návštevníkov a snažia sa im výjsť v ústrety.